Ale v tomto nejaký systémový problém je. Inštalovanie kamier pre policajtov na uniformy. Rovnako tak vítam a budem veľmi rád, keď budú monitorované aj policajné stanice a miestnosti, kde sa vedú výsluchy osôb zadržaných bezprostredne po spáchaní nejakého skutku, ktorý by mohol niesť znaky trestného činu. Pretože je to ochrana aj pre policajta, aj pre toho občana, ktorý musí znášať obmedzenie osobnej slobody zo strany policajta. A mohli by sme hovoriť o nejakom vážnom systémovom probléme, ak by sa preukázalo to, že v služobnom spise tohto policajta, ktorý dnes sedí vo väzbe, by bolo nejakým spôsobom preukázané, že sa jedná o osobu, ktorá má problémy so správaním, ktorá bola niekedy agresívna. Dozvedeli sme sa na Brannom bezpečnostnom výbore, že sa jedná o policajta, ktorý je v službe 22 rokov a nedopustil sa nikdy násilných disciplinárnych konaní. Áno, veľmi správne treba povedať aj to, že a bolo nám to povedané aj na výbore, že nie je vylúčené, že budú poobviňované ďalšie osoby, možno aj civilné, alebo ten druhý policajt, ktorý bol pri tom celom, čo samozrejme musí sa s týmto nejakým spôsobom vysporiadať príslušný orgán. Ale hovorím, je predčasné robiť teraz nejaké závery, treba si počkať na závery vyšetrovania. A v každom prípade je potrebné prijať veľmi jasné a celospoločenský jednotné stanovisko o tom, že jednoducho policajti nemôžu mlátiť ľudí. Nemôžu ďalej zneužívať svoje právomoci a musia byť či už vnútorne disciplinárne stíhaní, alebo ak porušia trestný zákon, trestný poriadok alebo zákon o policajnom zbore, tak aj trestnoprávne stíhaní. Ďakujem veľmi pekne. Ak máte nejaké otázky, tak nech sa páči. Dobrý, ja by som asi začal najprv na pána Gašpara v súvislosti. Dobre, začneme teda tou otázkou, či vy by ste odstúpili v tomto prípade, či by ste odstúpili také gesto? Tak v prvom rade pozícia policajného prezidenta nie je politická pozícia a si myslím, že prezident by mal prijímať zodpovednosť za konanie, ktoré vykoná sám, to znamená, buď niekde vydá rozhodnutie, ktoré je v rozpore zákonom, prípadne nekoná tam, kde by mal konať. V systéme riadenia policajného zboru je medzi policajným prezidentom a riaditeľom obvodného oddelenia možno 6 až 7 úrovní riadenia a treba aj to zisťovať, do akej miery je možné dovodzovať nejakú zodpovednosť voči priamému nadriadenému toho policajta, ktorý zlyhal. To znamená, ja by som prijal zodpovednosť v okamihu, kedy by som cítil vlastnú zodpovednosť za nejaké zlé rozhodnutie alebo dokonca za nekonanie. To je na margo toho, čo ste sa pýtali. Ak dovolíte, už doplním, ja by som tiež chcel zdôrazniť jednu vec, pretože tak, ako sa tu vystriedali opoziční politici, viacerí z nich hovorili o systémovom probléme, o systémovom zlyhaní. Ja si osobne myslím, že zatiaľ ide o individuálne zlyhanie. V policajnom zbore je 20 000 policajtov a to je veľká masa ľudí na to, aby tam ste vedeli zaručiť, že ani jeden z nich nezlyhá. Ročne je trestne stíhaných okolo 150 policajtov. Keby mal odstupovať policajný prezident alebo minister za každé jedno z týchto zlyhaní, tak by musel do roka odstupovať niekoľkokrát. Je dôležité, ale tak ako bolo tiež naznačené, fakt sa zaoberať tým, či zmeny v správaní tohto policajta boli zistiteľné už pred týmto incidentom, či sa dalo predísť potom takémuto konaniu tohto policajta tým, že by bol včas buď zo služby odstavený alebo poslaný na nejaké psychologické vyšetrenie. Takže očakávam, že v tomto smere ešte budú prebiehať ďalšie kontrolné mechanizmy, respektíve vyšetrovanie samotného trestného činu, ktorý sa stal. Mňa zaráža, že sme sa na výbore dostali až do takej, by som povedal, teórie, že novela trestného zákona, ktorú sme tu prijímali, ktorá platí od 6. augusta, zapričinila frustráciu policajta, ktorý sa vyvršil násilím na občanovi. Tak to je čistá politika. To musím odmietnúť, pretože to je opäť strašenie občanov Slovenska. Zaznelo tu z tohto miesta pred chvíľou, že Slováci sa majú cítiť menej bezpečne než v minulosti. Tak chcem opäť pripomenúť, že celková trestná činnosť klesa. Nie stúpa, ale klesa. A toto povedal dokonca pred chvíľou bývalý minister vnútra,
ktorý zažil podobné incidenty sám a ktorý by sám mal teda vedieť, o čom presne hovorí alebo nehovorí. A možno na záver tohto vstupu nájsť úplne optimálne riešenie na to, aby sa niečo neopakovalo, nie je jednoduché. Vy viete dobre, že po každom podobnom incidente, ja si pamätám, keď som pred vás predstupoval ako policajný prezident v čase, keď bol zastrelený v unikajúcom aute na zadnom sedadle tiež chlapec policajtom, ktorý strieľal po vozidle. A kedy sme museli konštatovať, že to použitie zbrane bolo v tomto prípade zrejme nedôvodné. Ale na druhej strane viete poslať človeka možno aj dvakrát do roka na psychologické vyšetrenia. Nutne nemusí byť odhalená nejaká chyba v jeho správaní. Čo si myslím, že môže viac pomôcť, sú tie technické prostriedky a tie kamery, ktoré tu boli spomenuté. O týchto hovoríme fakt už niekoľko rokov. Ja si pamätám, že sme ešte počas môjho pôsobenia začali skúšať kamery od 5-6 dodávateľov, ktoré z nich by boli vhodné. Čiže ten proces tu už beží nejaké roky a zatiaľ sme ani jednému ministrovi to nepodarilo dotiahnuť do realizácie. Vtedy bude mať každý policajt zodpovednosť za svoj zákrok, lebo bude povinný zapnúť kameru pri tom, keď začne vykonávať služobný zákrok a budeme jasne pod kontrolou mať nielen políciu, aj občanov, ktorí napríklad, sa tu spomínal incident tiež z Košíc, z toho voľného oddelenia Stred, spomínali to politici z Progresívneho Slovenska, zabudli povedať, že na tomto výbore nám bola poskytnutá pomerne veľmi podrobná informácia o tomto celom incidente a z toho obsahu, čo sme dostali, vyplýva, že skôr ide osoba, ktorá si zatiaľ všetko vymyslela a nič z toho sa nepotvrdilo. Ale politici Progresívneho Slovenska už hovorili o tom, že už je to opakované zlyhanie a kadrovali tu už samozrejme na základe toho aj ministra, respektíve funkcionára policie. No, vy hovoríte, že nevidíte systémové zlyhanie, ale vám spomínam, že nie je tak dávno, sme v Košiciach mali incident, polícia ubezpečovala, že všetko je bude v poriadku, prejdú týždne a tu policajt zabili. Čiže čo sa urobilo vtedy, aby sa toto... Vy ste ma nepočúval, pán Srebiakov. A o tomto incidente, o ktorom vy hovoríte, sme dostali na tomto výbore informáciu ako v ďalšej udalosti, ktorá sa stala v júni na inom obvodnom oddelení. A informácia znela jednoznačne. Nič z toho sa zatiaľ nepotvrdilo, čo tvrdila potenciálna obeť alebo ako poškodený toho celého incidentu. A všetci sa to tam dozvedeli a počuli, aký je výsledok vyšetrovania. Takže to je presne to, čo kritizujem, že politici opozície, ktorí to počuli, že ten incident nie je vlastne incident, lebo sa nič nepotvrdilo. Tu z tohto miesta hovorili, že to je incident a že sa bude opakovať a opakovať nejaké také konanie už štandardné. Na základe čoho boli zistené toho, čo to bolo v júni, teda vymyslené, alebo tam boli nejaké lekárske správy? Riaditeľ úradu inšpekčnej služby nám povedal nejaké čiastkové informácie z toho vyšetrovania, ktoré obsahovo zhrniem do záveru, že sa nepotvrdzujú tie tvrdenia, ktoré hovorí táto opäť. Ale nemôžete ísť do podrobnosti. Možno len doplním, pán riaditeľ úradu inšpekčnej služby hovoril o tom, že tam bolo 76 úkonov urobených zo strany úradu inšpekčnej služby, ani v jednom prípade sa nepotvrdilo, že by sa zakladala nejaká výpoveď tohto človeka napravde. Pokiaľ tie kamery, čo spomínate, keby ste mohli približiť, že prečo teda po rokoch to nemáme, je skôr tomu, že od Moldavy na to dôvod? Odpoveď je veľmi jednoduchá, peniaze podľa mňa, finančné prostriedky je na to nevyhnutné, rádom hovoríme o miliónoch, musíte si uvedomiť, že okrem samotnej kamery sú tu k tomu ďalšie sprievodné zariadenia, to je tie nahrávacie a úložiska a to vo veľkých rozsahoch. Je to špecifický softvér, ktorý nie je bežný v počítačových prostriedkoch a musí byť na každom oddelení dostatočný počet aj náhradných kamier, aby sa stihli dobíjať, takže to nie je o 40 kamerách, sú to skutočne veľké finančné prostriedky, ale treba začať a minister vnútra povedal, že sa to začína. A ešte jedna otázka, vy ste tiež spomínali tú novelu trestného zákona, samotný policajný prezident dneska povedal, že teda oni nemajú presne tieto evidencie. V praxi, v teréne sa stretávame so zamestnancami, ktorí hovoria, že už je to tak veľa, že to ani nehlásia. Čiže z čoho vy vychádzate, že toto nemohli byť začať z tej frustrácie tých policajtov? Pán Serebria, toto nemyslíte vážne s touto otázkou. Ja neviem, či vám tú otázku diktoval pán Gálko pred chvíľou a že sa máte toto pýtať. Z môjho pohľadu je úplne jasné, že frustrácia každého z nás je z zlého zdravotného stavu, z veľkej zaťažovej nejakej situácie, či pracovnej, či inej. Policajti čelia administratíve veľkej, čelia tomu, že chodia aj do nadčasovej práce, preto sú pri vstupe do policajného zboru psychotesty, aká je tá osoba odolná na takúto prácu.
ale hovoriť o tom, že to má nejaký súvis s novelou, to je absurdné, pretože minimálne môžeme konštatovať, že klesla trestná činnosť. Teda ak sa preniesla do priestupkov, ten policajt robil len to isté, čo robil predtým, akurát sa to nevolá trestný spis, ale priestupkový spis. Tak si nevymýšľajte, že to má nejaké záťažové prvky alebo parametre. A pri priestupkoch sa dokonca dokumentuje z hľadiska obsahu oveľa menej ako pri trestnom čine. Keď sme už pri tom. No, niečo spustilo tento útok, čiže preto sa pýtam... Ale to, čo spustilo, bude predmetom vyšetrovania. Vy ste tu špekulovali o motive a pohnutke, ale to je presne ako pri atentáte na Roberta Fica. Počkajme, kým sa to dovyšetruje a aká bude pohnutka a motiv toho celého. Lebo frustrovaný mohol byť z toho, že ráno sa dozvedel, že ho opúšťa priateľka, nabúral auto a ja neviem, aké okolnosti ešte môžu byť. Ja to len modelujem. Tá frustrácia mohla v ten deň nastať fakt z rôznych iných okolností, než toho, čo hovoríte. A čo keď sa zistí, že má zranenie v hlave, taký prípad som vyšetroval, kedy konanie toho obvineného a závažné konanie nakoniec sa ukázalo, že je chybou v jeho mozgu, ktorú tam mal a ktorá sa teda preukázala až následným vyšetrovaním, to neviete. Čiže nejaké ďalšie úpravy, novely v tejto oblasti, čo sa prístupov, výšky prístupov? Ale... Viete, aj to zaznelo, lebo sme sa bavili o tom, že či prístupky z pohľadu toho, ako sú riešiteľná, najmä vymožiteľná sankcia, či nie sú frustrujúce. Pri zníženej sadzbe, alebo teda tej hranici na to, či ide o prístupok alebo trestný čin, tu boli nejaké sankcie. Väčšinou prístupky majetkové páchajú ľudia, ktorí nemajú na tie sankcie. Čiže my tu riešime to, že vznikne prestupkový spis, kde je uložená sankcia a teraz je jedno, či už vyšiteľ ďalších 200 alebo 300 eur, ale je nevymožiteľná. Existuje k tomu potom spis, ktorý sa musí riadnym spôsobom realizovať, teraz mám na mysli z hľadiska odpisu tejto škody vo vzťahu k štátu a ďalšie s tým spojené náležitosti. Tým, že sa zvýšili tresty za majetkové priestupky, sa nič nevyriešilo. Treba nájsť systém náhradných trestov a systém ochrany toho majetku pri priestupoch, ktorý bude založený nie na tzv. Hrozbe trestom, ale na ochrane cez nejaké technické prostriedky, tak ako sú čidla, čipy a neviem, kamery a podobne. Aj toto bol len priestupok. Tento poškodený, voči ktorému sa zakročovalo, mal zobrať fľašu alkoholu, polovicu z nej vypiť na mieste a následne bol prichytený. Takže to bol zase len priestupok a zrejme neriešiteľný, lebo má ísť o bezdomovca, ktorý mal takýchto konaní viac. To znamená, ten policajt mohol prísť s vedomím a to sme sa ešte dozvedeli, že už bol v kontakte s touto osobou minimálne 5 krát pri služobnom zákroku, že nie je riešiteľný ten záver toho priestupku z hľadiska policajta nejakým iným spôsobom. Pán, dobrý deň, Michal Katoška, denník SME. Pán Gašpar alebo pán Zlodie, ak dovolíte ešte jednu otázku, ktorá sa týka vlastne toho, že aj pán policajný prezident vlastne hovoril, že k tomuto incidentu, ale že sa o ňom dozvedeli vďaka lekárskej správe a následným nezrovnalostiam, pre ktoré začala následne konať inšpekcia, že to vytvára jednu z podstatných otázok, že či tento policajt a v prípade, že by šlo o systémové zlyhanie aj iní policajti, nemohli konať podobným spôsobom aj v iných prípadoch, kde ale nebolo následok smrti a tým pádom sa to, prepáčte mi za slovo, že ututle a že či predmetom vyšetrovania, či ste sa to dozvedeli, bude aj minulosť tohto policajta aj v prípadoch, ktoré na prvý pohľad zo záznamu nie sú viacné ako problémom. Môžem povedať, že je nariadená kontrola všetkých zákrokov tohto policajta v nejakej minulosti, neviem ako ďaleko. Minimálne viem, že budú kontrolované tie všetky zákroky, ktoré mal voči tomuto poškodenému, ktorého v zásade zabil nakoniec pri poslednom zákroku. Ale neviem, do akej miery to tu vysvetľovali presne policajní funkcionári. Vieme povedať toľko, že policajti, ktorí túto osobu viedli z toho obchodného domu a kde vykonali zrejme to násilie, ten jeden teda určite, tak doviedli ju na úvodné oddelenie, kde bola v podstate nejakých 20 minút, lebo následne už bola zavolaná rýchla zdravotná pomoc a do záznamu uviedli, že nepoužili donucovacie prostriedky. Takže nebol dôvod, aby sa niekto iný začal zaoberať tým, že čo sa vlastne stalo. Dokonca aj v tej nemocnici mal uviesť poškodený, pokiaľ ešte to dokázal, že vlastne padol. Takže až kým neprišla pitevná správa, z ktorej bolo jasne zistené, že ide o opuch mozgu a teda nejaké násilie na hlavu, inou osobou. Bolo nevyhnutné začať samozrejme konkrétne konanie a zisťovať, či sa stalo v dôsledku činnosti policajta alebo nejakej inej udalosti, ktorá mohla byť aj predtým, lebo aj také prípady sa vyšetrovali, že človek už prišiel so zranením do kontaktu s policajtmi a v zásade neurobili ten zákrok policajti. Ale tu o tom nie je pochybnosti, pretože tu je vraj videozáznam, ktorý to jasne dokazuje.
len jedna podotázka. Bolo to spomenuté, že tento policajt, ktorý útočil, mal pri sebe taktickú rukavicu. Pán Mikulec vysvetlil a potvrdí, že to nie je bežnou súčasťou výstroja policajtov na tom oddelení. Vás teda pýtam ako bývalého policajného prezidenta, či chcete viete povedať viac? Nie, myslím si, že mali obidvaja členovia hliadky tieto rukavice. Dnes platí, že neviete, s kým idete do kontaktu, ste zavolaní na nejaký incident, kde idete riešiť, takže to, že si tieto rukavice nasadili, považujem za normálne. Za normálne nepovažujem to, že touto rukavicou utočil na hlavu policajt. To je odsúdenie. Posledná otázka, nech sa páči. Martina Koním, denní ven. Vy súhlasíte s tým, že ten kolega nepochybil, ak teda bol pri tej bitke, nezabránil jej, nenahlásil kolegu, čekla na celom zásahu? Ja som to povedal na výbore, aj to tu zaznelo, že si myslím, že tento policajt už mal byť prepustený z policajného zboru. Pochybil v viacerých rovinách, to, že nezakročil, keď jeho kolega páchal trestný čin, je tá najzákladnejšia, za to zrejme bude niesť aj trestnoprávnu zodpovednosť, si myslím. To, že zmanipulovali, alebo teda vymysleli si obsah nejakého úradného záznamu o tom, ako tú osobu predvádzali, to je ďalší problém. Takže tých problémov okolo tejto osoby bude viac. Ale nutne z policajného zboru nemusíte čakať na to, že niekoho obvinia, aby ste ho prepustili. Ja som to dlhodobo kritizoval Čurilovcov, kde ich povyšovali a dávali im odmeny, napriek tomu, že boli obvinení a že boli obvinení v súvislosti s výkonom svojich právomocí. A keď poviem, že majú na svedomí aj nejakú smrť, tak je to príklad, ktorý je porovnateľný s tým, čo sa stalo v Košiciach. Nie je na vyvodenie zodpovednosti, ak teda jeho nadriadený nevidel pochybenie, ak inšpekčná služba doposiaľ nevidela na pochybenie a ak pán policajný prezident nevidel jeho pochybenie? Nie, takto. Tento proces, kedy prepustíte policajta, má nejaké náležitosti a ten proces trvá niekoľko dní samozrejme a je spojený s tým, že musíte do toho personálneho konia zabezpečiť aj nejaké podklady. Tie podklady sú pravdepodobne z vyšetrovacieho spisu, ktorý doteraz tiež nebol k dispozícii, minimálne do doby, kým bolo obvinenie vznesené a rozhodovanie OSD. Takže ja si nemyslím, že sú v nejakom omeškaní časovom a že ten proces určite začne prebiehať a že to prepustenie nakoniec posledným rozhodnutím, ktoré podpisuje až minister, ale začína sa niekde na obvodnom oddeleniu jeho priamého nadriadeného a ide cez